My sa snažíme robiť prehliadky o Dome umenia v Piešťanoch a snažíme sa medzi ľuďmi túto stavbu spopularizovať. Je to dielo architekta Ferdinanda Milučkého. Bolo dokončené v roku 1980, takže teraz oslavujeme 40. výročie od otvorenia. Je to stavba veľmi monumentálna, postavená v štýle brutalizmu. Ale jednoducho nie je až taký možno ľuďom blízky tento štýl. My sme točili film o Ferdinandovi Milučkom v rámci série Ikony. Možno takéto diela a to ich vnímanie v rámci našej krajiny ukazuje, ako nie celkom to kultúrne podhubie alebo vzdelanie máme, že mnohí vlastne tento Dom umenia a ďalšie brutalistické stavby odsudzujú pre ich možno nejakú takú výraznosť alebo ráznosť. Dom umenia vlastne išiel s dobou. Vtedy sa naozaj využívali materiály, ktoré sú tu použité aj v celom svete alebo v Európe. Film Raj na zemi, si myslím, že to je film o hľadaní domova a hľadaní, čo to pre nás domov znamená. Toto objavujem v portrete fotografa Andreja Bána, ktorý už 40 rokov navštevuje vojnové a povojnové zóny a nejak sa snažím cez jeho vnútro alebo cez jeho pohľad na svet o tomto porozprávať. Veľmi sme sa identifikovali s Andrejom, tak sme to aj veľmi citlivo vlastne prežívali všetko s ním. Ten film vznikal veľmi postupne. Jaro chodil s materiálom do strižne, my sme to postupne strihali a sami sme nevedeli, že vlastne ako sa bude vyvíjať. Zber materiálu v čase je pre mňa veľmi zrušujúce nakrúcanie, lebo nevieš konca, ale vieš tému, vlastne kde som mal túto tému, či ten Andrej nájde domov alebo nie. A keď ju našiel, tak vtedy som to vlastne ukončil.